samozrejme a veľmi radi vyspovedať, pokiaľ možno čo najväčší počet posádok. Jan Mašle, ak mám dobré informácie, momentálne druhý v rámci hodnotenia slovenského rally pohára, takže na Citroene Saxo VTS sa bude snažiť zaútočiť pochopiteľne na vedúceho jazdca triedy RP2. Otázka je, ako sa mu v Trebišove páči. Tak páni, vítajte. Ďakujem, pekný večer prajeme. Trebišove sa nám páči, je to pomerne domáca súťaž, čiže rýchlosky sú nádherné, veľmi náročné, ale nádherné, čiže niečo dobré, veľmi sa tešíme. Aká stará je vaša spolupráca Jan Mašle, Igor Prichta? Asi tak 4 dní. No to som sa chcel práve opýtať, kde je spolujazdkyňa, čo ste sa pohádali? Nie, spolujazdkyňa je na svadbe. Počkať, ona je na svadbe a ty si tu? Čiže nie na vašej spoločnej svadbe? Nie, na svadbe je vrata. Výborné. Tak pozdravíme spolujazdkyňu a samozrejme tejto novej spolupráci držíme palce. Ďakujeme krásne, pekný večer. Takže dá sa povedať, že náhradník Igor Prichta, pretože spolujazdkyňa vedľa Jana Mašle a teda sa išla zabávať. Jan Mašle momentálne druhé miesto v rámci hodnotenia Rally Pohára 2 už odchádza na trať a my mu samozrejme držíme palce. No a priatelia, v takomto rýchlom tempe, tak ako vám to teraz predvedieme na štartovej rampe, tak sa budú posádky striedať aj na trati, takže nie je veľa času.